toho ale podvedomie neovplyvniť, lebo to sa nedá ovplyvniť. Bacha na to, čo o nich vieme. Písali na tomto východoslovenskej, Čaká nás mužstvo Prešova. Sme favorit tohto zápasu z pozície lídra. Prešovčani sú na poslednom mieste, ale musíme na nich dávať pozor. Poprade ukázali pekný zápas, je to mladé, behavé mužstvo. Aj prvý gól v predošlom zápase s nimi sme inkasovali, potom sme sa trošku prebrali, takže myslím si, že skúsime zase to, čo stále zozadu a postupom zápasu budeme pridávať a dúfam, že tento zápas zvládneme a vyhráme a získame 3 body a upevníme si pozíciu na prvom mieste v tabuľke. Takže juniorka na dnešný zápas prišla v podstate získavať ďalšie skúsenosti do ďalších zápasov a myslím si, že aj tento zápas, ktorý oni dneska odohrajú, ich bude posúvať ďalej a ďalej. Čiže tak s cieľom do zápasu urať čo najlepší výsledok a samozrejme neurobiť si hanbu. Angels vyhrá 5-1. 4-1. 8-2 pre Angels. Dnešný zápas skončí víťazstvom domácich 7-2. No, dneska by sme mali vyhrať s Prešovom. A ten už bere, že je na život. No, tak mý tým je 5-3. 10-2. Ale Škubovi musí poistiť. Angels 5-1. Vyhraje. 5-2 Angels. 5-2 pre Humene. Dneského zápasu bude 4-2 pre domácich. 8-2. 7-1. 8-6. 7-5. 8-2. 6-3. Komiaty 3, mám aj 3. 12-4. Good.
Môžeš sa tváriť, ak chcete. Musíš sa tváriť teraz tak, že si ešte Tour de France. Takže zápas sme si prehrali sami, už tým úvodom, ktorý sme absolútne nezachytili. Po prvom góle sme sa ešte dokázali dostať do zápasu, dosť rýchlo sme vyrovnali, ale potom prišli strašne lacné góly, psychika mužstva išla dole a tým pádom už sa nedalo naspäť naskočiť do toho kolotoča. Domáci boli rýchlejší, agilnejší, boli stále o krok pred nami, naši dosť latentne bránili a už ani tie timeouty, ktoré sme si zobrali, nepomohli mužstvu, ktoré bolo už psychicky dole na dne, takže neviem, už asi abdikujem po tomto zápase ako tréner. Takže bola to moja premiéra na dosť dlhý čas asi aj derniéra. Gratulujem domácim k skvelému výkonu a výborným divákom. Prakticky celková organizácia tu bola na špičkovej úrovni, a toto mužstvo by rozhodne nemalo chýbať v Extralíge na budúci rok. Chcem poďakovať mužstvu, pristúpili k zápasu, v ktorom sme boli favoritmi zodpovedne od začiatku, dodržali taktiku, s ktorou sme vyšli napadať supera. Vedeli sme, že budú behaví, plus boli posilnení 3-4 hráčmi z prvej futsalovej ligy, čoho sme sa obávali, ale nakoniec našou bojovnosťou, tým výkonom sme supera jednoznačne zdolali, ubehali, ubránili. Krásny výsledok, dá sa povedať exibičný zápas nášho mužstva. S výkonom si myslím, že môžeme byť spokojní so všetkými hráčmi. Atmosféra v hale bola perfektná, 800 divákov, skvelé ceny. Myslím si, že to publikum, ktoré momentálne chodí na náš futsal, nám zavidí hocikto. Takže ďakujem aj divákom, že prišli. Dúfajme, že do budúcna budú chodiť takto v takejto účasti stále a nášmu mužstvu a potvrdeniu prvého miesta v príbehu Extralíge. Díky. Ja si myslím, že v dnešnom zápase chlapci potvrdili úlohu favorita. V zápase si myslím, jasne dominovali a keď môžem niečo k tým organizačným, tak fakt divácka návštevnosť bola výborná, podporili sme mladého chlapca z Belej nad Cirochou a si myslím, že momentálne verejnosť menom je sklamaná z tej organizačnej športovej stránky, keď nedávno padol futbal, nedávno padol slávny volejbal. Žiaľ, teraz padol aj hokej, ktorý vraj mal nahradiť plnej moci ten volejbal. No a rysuje sa tu kvalitná zložka z futsalu bez, keď môžem označiť, bez podpory mesta. Fakt, futsal sa tu dvíha na vynikajúcej úrovni. Na ten zápas chodí vyše 1000 divákov, fakt to je, si myslím, že pekné číslo. Také číslo si pamätajú len, si myslím, z toho volejbalu. Myslím, že je to výborná robota bratov Šlimbachovcov, fakt venujú sa tomu v plnej miere.